taký vlastne starší recept, to robili ešte naše staré mamy, tak ty si to trošku možno aj prispôsobil tej modernej dobe? To je staršia, ja by som povedal, klasika. Medzi tým ja tu pridávam možno voľaké veci, čo oni nedávali, ale tiež veľmi dobre chutí. A treba sa vrátiť na tú staršiu klasiku, pretože tam je veľa dobrých receptov, ktoré už pomaly zabúdame. A to je chyba. Tuto u nás je nezvyčajné robiť z tejto tekvici červenej takú krém polievku. Naši ľudia robia z tých tekvičkov mladých a je dosť nezvyčajný. Medzi tým mne sa páči a je troška to ako na modernejšie ťahá. Medzi tým je chutná. Veľmi jednoduchý recept a potrebujeme tak 1-2 hlavky cibule, a potrebujeme tú tekvicu, potrebujeme trocha, máme tu olivový olej, ktorý je tiež chutný, ktorý je tiež výživnejší ako obyčný slnečníkový. A ďalej budeme potrebovať túto smotanu pre varenie, ktorá má neutrálnu chuť, nie je ani tak kyslá, ani sladká. Budeme potrebovať trochu týchto tekvicových semiačkov, ktoré sú tiež veľmi výživné a majú tiež nejaké vitamíny a ich budeme potrebovať, oni sú už vpred vypečené a aj budeme potrebovať tento integrálny chlieb, ktorý budeme používať ako krúton. Budeme z neho robiť krúton do tejto polievky. A aj pre ten krúton ešte budeme potrebovať trochu masla a sol. Pomaly sme aj prikrali so sušinkami. Znamená, do sušinkov sme pridávali trochu maslinkový olej. Na maslinkovom oleji 2 štrúbky česnaku len na poli, aby pustil arómu. Znamená, potom dáme tento ako integrálny chlieb, chleba integrálny. Toto je tá krém polievka tekvicová. Na kraji pridáme, keďže naberieme, ako jeden detail, nakvapkáme z tej trocha pavlaky, alebo môžeme robiť krúžky, môžeme spraviť slnko v prosiedku, to povoli. Pridáme tie ako krutóny, čo sme robili, a na kraji pridávam tekvicové už vypečené slané semiačka. Teraz začíname si pripravovať tie kukuričné buchty. Tu máme nareseľovanú tekvicu. Máme túto kukuričnú múku a tiež máme trošku škoricu. Škorica je v celosti, pretože lepšia aj má lepšiu arómu. Kto ju má v celosti, môže ísť aj dá z kapsely. Budeme potrebovať trocha aj olej, cukor a to všetko zamiešame v tejto mise a potom budeme si robiť také malé buchtičky, budeme dávať na kašu.
čuł, a dobre takie informacje, a nie ma może sobie pomacać, a potem